momentálne tu máme samozrejme borcov, ale predtým mi dovolte, aby som predstavil rozhodcovský tím. Hlavný rozhodca je pán Jan Migáš, komisár pre rozhodovanie a pravidlá súťaže Asociácie silných mužov. Ďalším rozhodcom je pán Milan Gabriel, viceprezident Asociácie silných mužov pre západné a južné Slovensko. Tretím je inžinier architekt Vladimír Bátik, viceprezident Asociácie silných mužov pre severné a východné Slovensko. No a ako to vyzerá s pretekármi dnešného športového podujatia? Poďme si ich pekne krásne predstaviť. S číslom 1 Tomáš Kolár, Slovenská republika. Číslo 2 Taberus Kováčik, Polsko. Číslo 3, Ivan Hrihorovský, Slovenská republika. Číslo 4, Boris Miloševič, Slovinsko. Číslo 5, Bratko Žol, Slovenská republika. Číslo 6, Jiří Nekola, Česká republika. Číslo 7, Braňo Golier, Slovenská republika. S osmičkou Honza Bartl, Česká republika. Deviatku má Zdeněk Buš, Česká republika. Desiatku si vyžreboval Jaromír Bakaly, Česká republika. Číslo 11, Michal Petrín, Slovenská republika. 12. Maroš Kostolanský, Slovenská republika. Číslo 13. Martin Štefo, Česká republika. 14. Janko Křeháček, Slovenská republika. 15. Jozef Masaryk, Slovenská republika. 16. Jiří Žaloudek, Česká republika. 17. Gabo Araňoš, Slovenská republika. Číslo 18. Igor Petrík, Slovenská republika. 19. si vyžreboval Ervin Katona, Srbsko. No a s číslom 20. Janoš Dávid, Maďarsko. Ďakujem, Paťo, hlavne ako by si predstavený, aby teraz dovolili, aby som poprosil o príhovor. A... každý má svojho favorita, určite medzi nich patrí Tomáš Kolár z Trenčína, ktorému patrí tento potles váš. Dali sa vám ešte na niekoľko sekúnd, pozbudíme ho. Tomáša, to je v tejto chvíli. Rozhodne nepochybujem o tom, že aj podaktori z vás by si toto chceli vyskúšať, pravda? Je to malý na zdvihnúť 130 kg. Pokiaľ je tu nejaký takýto záujemca, tak sa môže tuto kontaktovať, či by to zdvihol. Takže pripravia sa Ivan Hrihorovský a Boris Miloševič. Ďalšími dvomi súťažiacami budú Bratko Žol a Jiří Nekola, ktorí sa už v tejto chvíli pripravujú na svoje vystúpenie v tejto úvodnej disciplíne. A opäť tu je 60 sekúnd pre súťažiacich a verím, že už opäť s vašim potleskom. Slovinsko a Slovenská republika v tejto chvíli. To sú dvaja borci, ktorí zapoja s touto 130 kg kladou. Počet opakovaní sa ráta za 60 sekúnd.
musia zvinúť do zdvih s vystretými rukami. Takisto nohy musia byť v jednej rovine. To všetko je v očiach rozhodcov, ktorí rozhodujú o tom, či je to správne alebo nie. Ešte stále pokračujeme v časovom limite s ďalším súťažiacím. Pripravia sa Radko Zov a Jerzy Nekola. No už pomaličky po nich sa môže pripraviť Braňo Golier a Honza Bárto. Uvidíme, ako sa bude dariť týmto borcom, či využijú plný čas 60 sekúnd, ktorým je daný a počet opakovaní. Opäť dôrazne pripraví sa Braňo Golier a Honza Bárto. Posledné informácie, ktoré sú pre súťažiacich, veľmi dôležité na to, aby mali svoje pokusy úspešné. Časomiera pripravená a rozhodcovia tiež. A je tu 60 sekúnd a opäť váš potlesk. Pozbudíme. Poznajú nových borcov a keďže tu máme v tomto ročníku celkový počet 20 súťažiacich, vidíme, že sa nám súťaž rozrástla, ale samozrejme aj vidíme tí, ktorí prišli, aké majú možnosti v jednotlivých disciplínach. Zatiaľ je to prvá disciplína, zdvíhanie klady. Opäť tu je ďalší súťažiaci, ktorý už nevyužil svoj plný čas, ale v tomto prípade ešte stále. Braňo Golier nastúpi, pripraví sa a Honza Bárto, to sú známi dvaja, ktorých poznáme aj z minulých rokov, ale ešte stále tu máme na to súťažiacov, ktorí úspešne bojuje z tohoto 130 kg chlapov. Tamo musia na svoju hlavu dostať borci časovom linke. Kladu najviac krát, tak ten samozrejme v tejto súťažnej disciplíne bude najúspešnejší. Štvrtá dvojica v poradí. Honza Bárto z Českej republiky a Braňo Golier. Uvidíme, aká podpora bude z vašej strany, pretože je jasné, že domáca scéna je silná, ale myslím si, že aj Honza Bárto preukázal svoje schopnosti. Čas im beží 60 sekúnd. Poďte do opakovania. A vaše pozbudenie. Ešte stále má možnosť, čas beží Braňovi. Honza je úspešne, pokojne a stabilne. Je vidieť, že neváha a stačí. Spokojný s tým. Zaslúžený. Po chvíli môžete povzbudiť Zdeňka Buša a Jaromíra Bakalíka v tejto svojej úvodnej disciplíne tu v Trenčíne. Jano, ty mu aj zakryť, aby počkal a povedz mu, kedy má ísť. Matúša čaká. Disciplína je odštartovaná, minúta beží. Ale 60 sekúnd je
neúprosný. Už máme aj Miša Petrika príklade, takže ideme môcť odpáliť túto disciplínu aj túto dvojicu. A ja povedlím, že už sme tu videli 10 borcov. Maroš, ideš! Vlastne druhú polovicu štartovať. Poď, Maroš! Tak ako prvý dovolí dvaja reprezentanti Českej republiky, tentokrát máme dvoch Slovákov. Michal Petrík, Maroš Kostolánsky. Pripraví sa Martin Štefol, Ranko Preháček. Poprvýkrát vyskúšajú, aké to je, vyskúša si 6 ťažkých disciplín. No a táto dvojica dobojovala. O chvíľočku uvidíme v akcii Martina Štefla a Janka Čihačka, čo je budú... Ešte jedna úprava opasku a o chvíľočku bude všetko pripravené na tú minútu, cez ktorú sa obidvaja borci budú nepôjdiť. Opäť tu vidíme borcov, ktorých poznáme z minulého roka. A v tomto prípade Slovenská a Česká republika. Áno, České republiky sú taktiež vynikajúci borci, ktorí sa zúčastňujú na týchto letných súťažiach. A uvidíme, ako sa bude dali teraz do dvojici. Martin Štefl, Janko, Čeháček. Čas je pripravený. Štart v tejto chvíli 60 sekúnd. A vaše pozdravenie. No a za kulisiu sa pomaličky môže pripravovať dvojica Jozef Masaryk a Jiří Žaloubek. Zatiaľ celkom dobre, takisto mi Martin bojujú s časom, bojujú s touto váhou 130 kg. Posledné sekundy pozbudíme týchto valcov. Pravá súťažná disciplína, štart do ďalších šiestich celkovo. Vyzerá to možno jednoduché, ale vidíte, a možno samozrejme... Vám, čiže trenčianskému publiku, ktoré meralo svoje kroky na futbalovom štadióne. Všetko je zdá sa pripravené, pre túto dvojicu o chvíľočku môžeme odštartovať. A opäť ďalších 60 sekúnd. A boj, ťažký boj. 130 kg. Je to Žaloubek, je opäť pre vás dvojí známy, ktorý osvieži vždy túto súťaž a podľa si zaslúži aj v tomto prípade. Taktiež samozrejme jeho v tomto prípade partner, ktorý bojuje s touto kladou. Jožko Masaryk. Ono, vy si istotne pamätáte z minulého roka Jiřího Žaloubka, ktorý mal fantastickú náladu počas celého súťaženia a hecoval nielen seba, ale aj ostatných kolegov a rivalov zároveň počas minuloročného zápovedia o meč Matúša Čaka. Pripraví sa Gabor a Joža, Igor Petrík. Každý sám so sebou, každý musí prekonať seba samého v tomto časovom limite 60 sekúnd. Posledné chvíle napätia. Odpískané 60 sekúnd ďalší. Tu has
pracuje s takouto 130 kg okladou. Ja sa spýtam, tuto vidím nejakých borcov, ktorí obdivuhodne pozerajú, že či si to nechcú náhodou vyskúšať. Či sa nechcú nejako zapojiť ešte do tejto súťaže. Chalani, čo vy na to? Poznáte si to s takýmito silami? Ideš do toho? Ako sa voláš? Ako sa ti páči súťaž? Je to podľa teba ťažké? Ale počkaj, no zase. Čo si myslíš, čo tak raňajkovali títo chlapci? Je to tajomstvo. Samotný pretekár je so svojím výkonom maximálne spokojný. Tak je to zvyšky zdvihol auto a fúri. Tak uvidíme, ako sa bude dariť priamo na ostrov na 20-metrovej trati. Naši traja rozhodcovia ostatní... Radu, ak si robí ucho, povedz to aj Marošovi. ...kontrolujú to všetko 100% poriadku, aby nevznikli. A my máme to spolu, pretože v tomto materi, zúšiť áno, pri tomto výbe niektorí títo borci majú, ktorí musia prekonať, všetko musí byť 100% vypravené, aby Boris dal, musí byť tú silu, ktorú má. Ako to pýta Gulier, ako to dáte pripravené na ten úkol? Čo? Ešte celé, dal som vás celé one, celé, celú vládu a teba som čo si chytil, ak si ťahal auto, tlačil. Do druhého desiatku, tejto druhej súťaži. To ešte od tretiny som to stihol, lebo som ťa nevšimol, vieš. Ešte 20 minút asi. Sama ešte gule všetky, to sa stopnejú. Musí byť jednotnosť, to je 100% pre všetky, že reklamácie nemôžu byť prijaté, alebo môžu byť na samozrejme stranu, ale pokiaľ je všetko 100%, tak ideme ďalej. A v tomto prípade to tak je, čas je pripravený, borci tiež a váš podlesk by mal byť v tej sekunde, áno. Pozrite sa na to, Braňo ťaľ vynikajúco, aby vydržal. Jedným dôkazom a aj to, že sa prichádzajú ďalší reprezentanti, borci z mnohých krajín, ako je tomu dnes, nasvedčuje tomu, že práve tu v Trenčíne sa naozaj koná 100% súťaž Slovákov. Mnohí by sme ustavili ďalšiu dvojicu, jeden z poradnúčka, ustaví čo najbližšie toho, ešte Lučka. Áno, Opäť nespokojný vodec, pretože to ako tak podobne. Tu máme aj dvojkov zo zahraničia a ja som tomu rovnako zvedel, že som veľmi veľmi rád, že tu vítame borcov zo Srbska, zo Maďarska, zo Slovenska. Ale vyzerá teraz rovnako. Hovorím aj o medzinárodnom. Nie taký Slovák. Veľmi hovorím o zápolení, a samozrejme ešte som zabudol na tak to, že aj to vyslalo Sema jednoho zo svojich pretekárov, takže keď si počítame, tak 6 krajín tu má dnes zastúpenie v tejto prestížnej súťaži silných dúdov.
Tí, ktorí by si chceli získať aj po tejto súťaži ďalšie informácie a samozrejme aj o tejto súťaži, tak môžu na webovej stránke www.strongmanslovakia.sk tam získate informácie na tejto webovej stránke o borcoch, o súťažiach, ktoré patria týmto silákom, ale čas nie. No, vidno, že táto súťažná disciplína pre niektorých je malinou a niektorých robí dosť veľké problémy, ale každopádne je dôležité zvýťaziť a rozhodnúť v tejto disciplíne. Je považská cementá relace. O čo pôjde? Veľmi dramatická, zaujímavá disciplína. Keď sa pozriete rovno pred seba, vidíte týchto 6 obrovských gúl. Ja prezradím, že tie gule majú váhu od 135 do 170 kg. Jerzy Žaloudek. Ak si spomínam, dúfam, že správne minulom roku sa Trenčanovi, Jankovi Čehačkovi darilo. Veríme tomu, že aj v tejto disciplíne opäť po roku bude úspešný Martin Štefel, ďalší borec, ktorý vie ako na to. Verme tomu, že aj tentokrát. A ja si myslím, že sa im bude dariť, viete, všetci borci sa pod silou pripravovali, trénovali na dnešné podujatie. A ideme na to! Čas! Podpora vaša! Nestačili sily v tých záverečných disciplínach, pretože už boli fyzicky skutočne dosť vyčerpaní. Takže jednak nie len sila, ale samozrejme aj kondícia rozhoduje v týchto súťažiach. A je v týchto súťažiach, ale v celej súťaži dnes, ktorá sa deje, ktorá prejde na tú Trenčine, na tú Pavlovská júnie. Pozerám, že počas tejto disciplíny bude potrebovať Juko Žalovniek a váš potlesk, ktorý ho vyhecuje k tomu, aby dosiahol čo najlepší čas. Áno, o tomto je, že aj v minulom roku si chytil Juko Žalovniek do obecenstvo. A uvidíme, ako teraz prvá kola je hore, ale samozrejme si asi. Jozef Masary taktiež bojuje. Potom, čo už za sebou súťažiaci dve gule zvýhli na 100
svoje schopnosti už predtým a pozrite sa, darujú také dobré, úplne skvelé, ide o čas, ide o čas. Ten prst o tom hovorí a úplne jednoznačne. Dobrý si. No ja mám pocit, že tu by sa zvládlo, prídu do boxov jednotlivé kokpity a piloti a musia všetko stihnúť za nejakých 8-9 sekúnd, tak musíme skutočne veľkú poklonu týmto borcom zložiť, ako to fantasticky pripravujú. No zatiaľ ešte nemáme tu na časomiery na to, či sú to tí borcovia a súťažní, ale v tejto chvíli, čo je podstatné, štartovná čiara musí byť Tomáš Kolár a Kováčik Taberus. Prvá kúra. Skvelý. No. Skvelý výkon. Okrem tejto sa budeme tešiť ešte na ďalšie tri. A ideme na ďalšiu dvojku. Výborne, výborne. Čas. Ide o čas. Opäť ide o čas. Zvíranie betonový dvúk 100%. Tam sa možno aj vidia. A ešte konstruujeme tu na borca. Borca obetáme pódium so stredne ťažkou gulou, ale nakoniec sa mi to žiaľ nepodarilo. Všetky tri kule zdvihnú na úroveň 120 cm. Ak im pomôžete, tak sa im to určite podarí. Hlavný rohodca všetko sleduje, kontroluje. Ešte jedna masáž krku. No a v tejto chvíli je všetko pripravené, takže sa na to sústreďme. Súťažné disciplíny, ktoré pevne budú ozdobou dnešného športového podujatia. Takže sústredíme sa pomaličky na pripravovanie dvoch borcov, ktoré tvoria predposlednú dvojicu tejto súťažnej disciplíny. A ideme na to! Vynikajúce zatiaľ! Yes.
ako som už spomínal, je len na to, kto získa prvé miesto v tejto disciplíne. Neviem, či sú tu aj niektorí takí, ktorí si to všetko stopujú. Zrejme nie, ale jednoznačne všetko toto musia stopovať rozhodcovia. A veľmi dobre si pozriem, aké budú tie odstupy na tých prvých miestach, pretože niektoré výkony boli skutočne veľmi podobné, rovnaké a predpokladám, že tie časové rozdiely budú skutočne minimálne. Ale musíme podotknúť, že rozhodcovská trojica sú skutočne veľkými pedantmi, sledujú všetko tak, aby borci mali všetko rovnaké. Za hlavný rozhodca o chvíľočku vydá pokyn na to, aby sa začala posledná dvojica boj s týmito trojmi rozhodcami.